V Trnave sa uskutočnil 23. ročník celoštátneho kola biblickej olympiády. Podujatie, ktoré organizovala Trnavská arcidiecéza v spolupráci s diecéznym katechetickým úradom, privítalo 60 žiakov a študentov zo všetkých diecéz Slovenska. Medzi úspešnými riešiteľmi nechýbali ani zástupcovia základnej školy Andreja Kmeťa z Levíc, ktorí potvrdili svoju vysokú úroveň aj tento rok. Úspech žiakov v štátnom kole biblickej olympiády opäť potvrdil, že vytrvalosť, systematická príprava a vnútorné zanietenie prinášajú svoje ovocie. Získať 3. miesto v celoslovenskej konkurencii je obdivuhodné, no ešte cennejšie je to, že táto škola si víťazné priečky drží pravidelne. V Trnave na celoštátnom kole získali 3. miesto a toto ocenenie završilo našu exkluzívnu zbierku, pretože v Lani sme sa tešili celkového víťazstva, a teda 1. miesta v spišskej kapitule, a pred 2 rokmi nám urobilo veľkú radosť 2. miesto v Šaštíne. Biblická olympiáda nie je len taká obyčajná vedomostná súťaž, ale je to spôsob, ako spoznávať Boha, ako byť k Bohu bližšie. My sme sa stretávali aj online, bolo veľa tých stretnutí počas mesiacov prípravy a navzájom sme si čítali vybrané knihy, kapitoly a zodpovedali sme si otázky. Tento rok sme čítali Evanjelium podľa Matúša a prvých 24 kapitol knihy Exodus a 23. žalm ešte k tomu. Do vyšších kôl, do diecézneho a na celoštátne sme museli pripraviť scénku. Scénka, ktorú sme stvárnili, bola na tému žalmu 23 a to je Pán je môj pastier. Na biblickej olympiáde som sa zúčastnil tento rok prvýkrát a som veľmi rád, že som sa dostal úspešne do celoštátneho kola. Ako som začal čítať Bibliu, tak sa stala pre mňa jedna z najkrajších kníh, a to kvôli príbehom, ktoré sú tam. Síce sa stali dávno, ale majú posolstvo aj pre dnešný život. Ach, Pane, moje myšlienky sa opäť obracajú k Tebe. A duša túži po Tvojom dychu. Úspechy žiakov sú aj úspechmi školy. Pedagógovia dokážu vzbudiť záujem o duchovné hodnoty a súťaže ako táto nie sú len o vedomostiach, ale aj o formovaní charakteru. Ich výsledok je dôkazom, že aj mladá generácia má čo povedať v otázkach viery a porozumenia biblického posolstva. Čo viac si môže pedagóg želať pre svojich žiakov ako úspech, uznanie a ocenenie? Môjmu biblickému tímu, ale aj všetkým deťom, ktoré sa zapojili do biblickej olympiády, prajem, aby im Božie slovo svietilo na ceste života, aby konali dobro, aby rozsievali porozumenie a lásku.